do, hej, čiže musí byť len po kraj prehnutá. Hej, tu to takisto. Pekná žena si. No a teraz ju vlastne tak preložíme, aby sme zachali všetky otvory. A čo bude na soko byť to? Krát na 5 až 7 sekúnd. Hej? Mm-hmm. A na 650 W. Keď má veľký výkon a tá šatka je poskladaná, môžu ju prepáliť. Tak preto ju otáčame. Uh-huh. A dávame ju na menšiu. Čiže toto nám musí nabehnúť, musí sa začať sfúčavať, hej?